pasáže tam opakovali, tak mi troška prepáčte, ale tá činnosť bola vykonaná, aby sme vyhodnotili našu celoročnú prácu za rok 2014. Na výročnej schôdzi schvaľujeme našu činnosť pre nasledujúcu každoročná a zároveň mnohoročná práca výboru Gladiola Martin. Môžeme povedať, že výbor je aktívny počas celého roku, ktorými pohovoriť a dojednať potrebné veci. Obvykle je to spoločné stretnutie s pracovníkom. Slošiar popri zorganizovanej výstavy, ktorú dal viac menej dohromady sám, dokázal byť aj dobrým hostiteľom aj pre nás vystavateľov zo Slovenska. Zahraničné výstavy, kam sme doviezli vystavateľský materiál, vytvorili sa aj krásne kompozície aranžmánov. Vlastne 700 eur. Príjem zo vstupného z výstavy v Rajeckých Tepliciach 376,50. Príjem za predaj kvetov v Rajeckých Tepliciach 160 eur. Príjem za predaj kvetov v Krakovanoch 203 eur. Sponzorský dar od Okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov Žilina. Môžeš tomu... Tak ťa môžem spáliť. Čím sa mi bude vyhrážať. Tento rok pre Slovenský zväz záhradkárov je o to dôležitejší, že sa bude konať 10. zjazd Slovenského zväzu záhradkárov. Kamery. Aby som ti ja oficiálne dodatočne k tomu krásnemu úspechu ako nováčkovi, že si hneď zvíťazil Grand Champion zablahoželal, aby si to mal také srdcovú záležitosť, že keď sa na to pozrieš, povieš, to je ten prvý. A už tie ďalšie, čo budú pribúdať, no, tak nech sa tešíš a všetko dobré. Musím sa poďakovať aj pánovi šlachtiteľovi, ktorý mi to umožnil, aj keď musím na ňo prezradiť, že to bol semenač, ktorý chcel pôvodne vyradiť. Lojzo Mikuláš. Nejak zmenil názor, ale on je taký beťár, tá odroda, lebo z menších hlúz dáva úplne iné kvety ako... A tu pán podpredseda republikového, že by sme to mohli aj takouto formou spraviť, že by sme dali návrh a vy teda voľným hlasovaním. Netajným hlasovaním. Verejným hlasovaním, takže či ste za to. Alebo to necháme na budúci rok, máte návrh. Členských schôdzach v rámci celého Slovenska by sa mali uskutočniť. Doposiaľ výbor bol štvorčlenný, čiže je to v súlade so stanovami, pretože minimálny počet členov výboru sú 3 členovia, čiže vy splňate tú